No a v tomto druhom bloku sa budeme rozprávať o prijatí relikví blahoslavenej rodiny Ulmovcov a porozprávať nám prišiel otec Martin Rečlo. Vítajte, pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Ďakujem. Ja ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia, že nám porozprávate o také veľkej udalosti. Takže začnime. Kde a kedy sa uskutoční táto veľká slávnosť? Predpokladám, že bude veľká. Áno, veľká svojou hodnotou aj mojou radosťou, nielen mojou, ale mojou určite. Blahoslavení Ulmovci, aby som povedal, už sú niekde na Slovensku, tieto relikvie už sú na zopár miestach. Diváci si to môžu zistiť, že kde. Ale teraz prídu tak vo veľkom štýle, pretože dostaneme 7 relikviárov pre našu slovenskú cirkev. V Košiciach 24. marca, teda v pondelok, pri slávnosti, ktorou bude svätá omša o 18. hodine, príjmeme 7 relikviárov pre rôzne diecézy, farnosti na Slovensko. Príde sám biskup, pomocný biskup diecézy Přemyš, kšons biskup Chudžo, a on ich prinesie a odovzdá. My sme sa už do tejto minimálne poľského jazyka navnadili aj tým videoklipom, ktorý sme videli, aj nasledujúci bude taký, prezradím už vopred. Tak vrátame aj s tým, že sú televízni diváci, ktorí sedia a počujú o tejto rodine prvýkrát. Predstavíme túto rodinu Ulmovcov? Áno, kým prídu, tak budeme vedieť o nich viac. Jozef a Viktória Ulmovci sú to aj ich deti. Je to rodina, ktorá žila v minulom storočí, v prvej polovici minulého storočia v Poľsku. Boli to obyčajní roľníci, ale aj neobyčajní. Boli to manželia, obyčajní, neobyčajní. Mali spolu postupne 6 detí, 7, potom 7 čakali. A za druhej svetovej vojny, keď ich život akoby vyvrcholil, keď sa rozhodli pomôcť židovským obyvateľom dedinky Markova, kde žili, prichylili do svojho domu ľudí z 2 židovských rodín, myslím, že 8 ľudí, a vyše roka ich s nimi zdieľali jeden dom. Bolo to nielen nepríjemné, alebo teda náročné, že ich bolo veľa a ich živili, ale vedeli, že im za to hrozí trest smrti, čo sa nakoniec aj stalo práve 24. marca v roku 1944 boli zastrelení aj tí Židia, aj celá rodinka, rodičia, deti, surovo, tvrdo od nacistov, aj nenarodené dieťa, ktoré tak vydali svedectvo lásky. Takže takáto je to rodina, hodná obdivovania a hodná nasledovania. Je tu nejaké také evanjelium v praxi, že ten nikde má väčšiu lásku ako ten, kto dá život za svojich priateľov. Presne tak. A ja teraz pozerám, že existuje kniha o tejto rodine, ktorú si môžu naši televízni diváci zadovážiť, a tam sa zrejme dozvedia o nich aj nejaké väčšie detaily. Áno, je to životopis na Slovensku dostupný, preložený z poľštiny, ktorý odporúčam si prejsť, alebo takisto stránku, čo je dostupnejšie, stránku ulmovie.pl/domov a je tam slovenská verzia poľskej stránky, kde niektoré časti sú dostupné o nich, niektoré časti tej poľskej stránky. Je tam napríklad životopis veľmi pekný, niektoré modlitby k ním dostupné. Je tam propagácia aj tejto udalosti, ktorá bude, a postupne tam na tejto stránke pribúdajú ďalšie informácie o Ulmovcoch. Vy ste priniesli aj litánie, takže aj tie sa môžeme modliť, predpokladám, k tejto rodine. Áno, sú v nich aj obrázky. Pozrite, to sú litánie s pridanou hodnotou. Áno. Majú veľmi pekné zvolania, sú preložené z poľštiny a majú cirkevné schválenie nitrianským biskupom pomocným Petrom Beňom. A sú tu také zvolania, napríklad Matka dobrá ako chlieb, ozdoba rodinného domu, verný otec, starostlivý otec. To sa tak dobre modlí, takéto zvolania. Áno, úplne jednoduché, ale pritom nádherné. Dobre, poďme na program. Program tejto slávnosti. Hlavný program prijatie relikví bude pri svätej omši v Košickej katedrále 24. marca v predvečer slávnosti zvestovania pána. Svätá omša bude ju celebrovať otec arcibiskup Bernard Bober a biskup Krištof Chudžo predniesie homíliu
a budú prítomní ďalší slovenskí biskupy, ktorí príjmu relikvie a pozývame veriacich, kňazov. Takže to bude hlavný program Svätá omša s tým slávnostným odovzdaním relikviárov. Pred Svätou omšou od 17. hodiny pozývame sa prísť modliť ruženec do katedrály. Ruženec, ktorý bude takisto zamyslenia a tajomstvá spojené so životom týchto blahoslavených. A od 17:30, pol hodinku pred Svätou omšou, bude ponúknutá prítomným veriacim katechéza o živote tejto rodiny, ktorú prednesú manželia z diecezy, ich rodnej diecezy. Výborné. Výborný program, určite to bude veľmi zaujímavé. Mnoho veriacich tam príde uctiť si tieto relikvie, tak nám povedzte, že kedy to bude možné a možno dobre je aj pripomenúť akým spôsobom. Tak hneď po Svätej omši bude možné bezprostredne pre tých, ktorí tam budú prítomní, uctiť relikvie aj tak nejak, že prísť k ním, dotknúť sa, poboskať. Takýmto spôsobom sa uctievajú relikvie predovšetkým hneď po Svätej omši, ale relikviáre jednotlivé ostanú či už v diecézách, v niektorých farnostiach, kde sú vlastne, kde budú doručené, tak tam tie jednotlivé farnosti už potom budú mať možnosť svoje akoby tie príležitosti, ako tie relikvie si uctiť aj priamo, alebo bude relikviár vystavený napríklad v katedrále, bude relikviár vystavený a možno pri nejakých slávnostiach rodinných ho dajú k úcte aj na dotyk. V farnosti Svätej rodiny v Košiciach na Furči bude takisto jeden relikviár. Rada pre rodinu pri KBS príjme relikviár, ktorý sa bude posúvať, bude putovný. Naše arcidiecézne centrum pre rodinu príjme relikviár, ktorý bude takisto putovný po farnostiach ponúknutý. Takže bude tých príležitostí viacej potom po slávnosti neskôr. Vy nám o tomto rozprávate, pretože ste v prípravnom tíme? Áno. Je to tak, že vlastne, keď sme boli na blahorečení, mal som tú milosť byť aj osobne 11. septembra roku 2023 a potom s ďalšími, tak vznikla tá myšlienka už vtedy, že chceme relikvie. Sme sa viacerí spojili, akoby tí, ktorí sme mali tú túžbu v srdci. A nakoniec v tom prípravnom týme ja som za Centrum pre rodinu s ďalšími a už niekoľko mesiacov chystáme, že kedy tie relikvie budú môcť prísť, potom konkrétne prípravu slávnosti, dohodovanie programu, pozvanie nejakých hostí a takže áno. To všetko máte na starosti. Posledná otázka, kto by mal prísť špeciálne? Myslím, že teda určite špeciálne rodiny chcem pozvať na toto prijatie, na túto slávnosť, keďže je to taký svätý blízky manželom a rodinám. Títo svätí Jozef, Viktória a ich 7 detí. Ja by som rád ešte aj vymenoval tie deti, lebo oni prídu. Poďme na to. Ja som si to napísal. Áno. Stanislav, Barbara, Vladislav, František, Anton, Mária a nenarodené dieťa. Tak vidíte, takýto svätý, takáto rodina sveta, myslím, že bude priťahovať rodiny. Som si istý, že nielen priťahovať, ale aj na ich príhovor aj požehnávať. Takže pozývam špeciálne rodiny, aby prišli, ale aj každý, kto chce modliť za rodiny, niesť nejaké úmysly z svojej rodiny. Každý, komu je rodinný život blízky. Otec Martin, ďakujeme veľmi pekne za tieto vyčerpávajúce informácie. Myslím, že ste nám toho povedali veľa. Veľa určite ešte nie, ale už je to na nás, aby sme si my vlastne zistili o tom, čo najviac a možno, nie že možno, ale určite aj prišli. A ešte odporúčam našu stránku Arcidiecézneho centra pre rodinu rodina.sk. Tam je všetko, čo treba k tomuto. Ďakujeme krásne, otec Martin. Ďakujem. Milí televízni diváci, a my pokračujeme ďalej ďalším videoklipom. Że
znaleźli schronienie. Przed świtem Niemcy strzelali do ludzi, co jeszcze spali. I znowu kolejny padł strzał. To Józef Ullmann padł twarzą na ziemię. Bo na swoją obronę mąż miał prawo miłości niezmienne. Następnym strzałem trafili Wiktorię, jego żonę brzemienną. Przepraszam cię, dziecinko, że tak odchodzisz ze świata ze mną. Pośród dziecięcej rozpaczy padł strzał, jeden, drugi, trzeci. Dostrzelał niemiecki żandarm do biednych, płaczących dzieci. Zostały jeszcze naboje i dzieci zostało troje. Wróg nie miał dla nich litości. Oddali swe życie miłości. Niebieskie serce nie drgnęło ludzkim współczuciem i nadzieją. Polacy, Żydzi i dzieci odeszli tam, gdzie światłość świeci.